To máme nastavené. Dobre. Jesus, loro colore vadio del candela, reti vander vandi condor to claridias. Hospodine, Pane, tak ťa vzývame nad nami. Hospodine, Pane, modlím sa, aby si konal, Pane, ty, ktorý rozumieš, ktorý sa skláňaš, ktorý dvíhaš, Pane, ktorý vie, čo znamená plakať s plačúcimi, radovať sa s radujúcimi. Modlím sa o to, aby si nás žehnal aj teraz, Pane, viedol. Amen. Amen. Takže, bratia a sestry, budeme spolu ďalej pri slove a budeme čítať 1. list Petra, 1. kapitolu od 16. verša. 1. list Petra, 1. kapitola od 16. verša do konca kapitoly. 1. list Petra, 1. kapitola od 16. verša do konca kapitoly. Tak nech sa páči, kto by chcel čítať, zapnite si mikrofón a čítajte. Pretože je napísané, buďte svätí, lebo ja som svätý. A jestli otcom nazývate toho, ktorý bez ohľadu na osobu súdi podľa toho, jaký je či skutok, choďte v bázni počas svojho pútnictva. Vediac, že nie porušiteľnými vecami, striebrom alebo zlatom, ale vykúpený z márneho svojho obcovania, podaného s otcami, ale drahocennou krvou ako bezvadného a nepoškvrneného baránka Krista, predzvedeného pred založením sveta a zjaveného pri posledku časov pre nás, ktorý skrze neho veríte v Boha, ktorý ho skriesil z mŕtvych a dal mu slávu, takže vaša viera je i nádejou na Boha. A tak očistiať svoje duše poslušnosťou pravdy skrze ducha, cieľom nepokryteckého milovania bratstva, vrúcne milujte jedni druhých z čistého srdca. Znova splodení sú dnes porušiteľného semena, ale z neporušiteľného živým slovom Boha zostávajúcim na veky. Lebo každé telo je ako tráva a každá sláva človeka je ako kvet trávy. Tráva uschla a jej kvet opadol. Ale slovo Pánovo zostáva na veky a to je to slovo, ktoré sa vám zvestovalo. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Takže ďakujem Bohu za spisy, ktoré máme v Biblii. Ďakujem Bohu za tie vzácne myšlienky, za tie vzácne zdieľania, ktoré máme od biblických autorov. Tak viete, že Peter, ktorý bol veľmi blízkym apoštolom, spolupracovníkom Pána Ježiša, tak posiela tieto verše. Tie myšlienky, ktoré mu boli dané. No, ak predstavme si, že by reálne nejakým spôsobom Boh dal, že by si sa s Petrom stretol, možno, povedzme, príklad poviem pri vytržení ducha, že by ťa Pán na chvíľku zobral do raja a tam by si sadol s Petrom a on by ti tieto veci povedal, že sú dôležité. Ako by si to od neho prijal. Pretože takto je. Tieto veci on odovzdáva. Veci, ktoré mal v sebe, ktoré ho naučil Svätý Duch. Veci, ktorým dobre rozumel. Peter mal veľmi plodnú službu, nie? Spamätáte sa na nejakú plodnú časť jeho života, ktorú vidíme napríklad v Skutku apoštolov. Peter apoštol mal nejaké ovocie, dobré ovocie vo svojej službe. Skúste spomenúť nejaký príklad, bratia a sestry. V jeho tieni boli uzdravovaní ľudia, ale aj vzkriesil Tabitu a že diali sa veľké veci. Ananiáš a Zafíra teda padli mŕtvi, no ale inak veľa uzdravenia. Ku Kornéliovi ho Pán poslal prvým pohanom kázať evanjelium. Pekne to hovoríš, Miška. Takže on vlastne, vidíme v písme, že mal mnoho ovocia. Pán si ho mocne používal a tak ako povedal slepec, ktorého Pán uzdravil od narodenia, keď sa ho pýtali farizeji, že ako sa mu otvorili oči a on hovorí jednu takú myšlienku, ktorá je v žalmoch napísaná, že vieme, že Boh hriešnikov nečuje, ale počuje, kto je spravodlivý a koná jeho vôľu. Tak Peter bol takýmto príkladom človeka, ktorý
konal Božiu vôľu a Boh si ho mocne používal. A on dáva tento odkaz. Keby ste študovali jeho listy, tak by ste videli, že veľmi dáva dôraz na posvetenie v rôznych tých oblastiach, dáva dôraz na posvetenie. Tak aj my dnes môžeme teda dať dôraz na posvetenie. Čo vy na to? Dáme dôraz na posvetenie. A teraz aké posvetenie? No tak sa pozrime ešte raz na verš 22. z tejto kapitoly. Bol by som rád, keby sme mohli prečítať vo viacerých prekladoch. 22. verš tejto prvej kapitoly. Hej. Kľudne ešte raz prosím čítajte, keď máte možnosť. Keďže ste si očistili duše poslušnosťou pravde, aby ste mali bratskú lásku bez pokrytectva, z tej duše sa vždy navzájom milujte. Evangelicky. Dobre, ešte nejaký preklad? Môžem rohačka? A tak očistiať svoje duše poslušnosťou pravdy skrze ducha cieľom nepokryteckého milovania bratstva, vrúcne milujte jedných druhých z čistého srdca. Dobre. Ešte nejaký iný preklad máme? Máme ekumenicky niekto po ruke? Ja mám v digitálnej podobe. Keďže ste teraz prijali pravdu a tak ste si očistili duše, aby ste mali nepokryteckú bratskú lásku, z čistého srdca sa vrúcne navzájom milujte. Tak, amen. Čiže keď hovoríme o posvetení, na ktorý Svätý Duch cez Petra dáva dôraz, ktorý sám Peter zdôrazňuje, tak vidíme, že v tomto prípade vidíme tak zrozumiteľne, že to posvetenie prichádza cez očistenie duše poslušnosťou pravde. Alebo cez to, že prijímajú ľudia pravdu a tak očistia svoje duše. Očistia duše. No ako inak by sme to povedali, že očistia svoje duše. Očistia. Máme nejaké synonymum na sloveso očistia? Činia pokánie. To už je, áno, super, to už je vysvetlenie, áno, to je vysvetlenie, ale nejaké synonymum pre očistiť. Posvetiť. Zmeniť, zmeniť. Dobre, no a keď si očisťujete ruky, tak čo robíte vlastne? Umyť sa. Dobre, to znamená, že sa máme umyť cez poslušnosť pravde, nie? Očistiť, umyť, počuli sme už potom aj, že čo to znamená, hej, pokánie, áno. Pokánie je zmena myslenia a potom následne aj konania. Čiže Peter dáva dôraz na to, aby si ľudia očistili svoje duše poslušnosťou pravde, tým, že pravdu príjmú. Čiže tu je rozhodnutie, lebo my sa umývame fyzicky alebo očistujeme tiež cez rozhodnutie. Ja sa rozhodujem takisto aj my, že ideš do kúpeľne a umýješ sa. Umýješ si tvár, umýješ si ruky, vlasy a tak ďalej. Tak robíš rozhodnutie, viete, že niekedy deti sa tomu, teda neviem, či máte vy takú skúsenosť, ale keď boli deti menšie, tak sa tomu spierali. Nebolo pre nich len tak si zumyť zuby, vlasy a tak ďalej. Niekedy to bol boj, nie veľký, ale no, oni tým rýchlo prešli, ďaká Bohu, ale poznáte to niekto? Či ani nie? Áno. Dobre. No, a tak podobne aj deti duchovné môžu sa správať, že nechcú si očistiť svoju dušu poslušnosťou pravde. Nechcú sa pravde poddať, nechcú pravdu prijať, nemyslím len formálne, pretože Pán Ježiš hovoril o ľuďoch, ktorí majú v ústach milovanie Boha, ale nie v skutkoch, nie v srdci, hej. Ale že naozaj duchovné deti môžu mať problém prijímať pravdu, bojujú s tým. Neviem, či aj vám sa stávalo, keď ste boli duchovné deti, že ste bojovali s tým, keď ste mali prijať nejakú pravdu. Teraz už sa vám to nestáva, bez problémov prijímate pravdu, alebo niekto ešte bojuje niekedy, keď má prijať pravdu a očistiť si dušu. Určite. Ja si myslím, že to sme všetci v takom procese. Tak, áno. Tak aj dospelý človek niekedy, povedzme, je unavený a má si ísť umyť zuby večer, povedzme, prídeš domov o 12:30. My sme teraz prišli zo svadby, boli sme tu v
v Košiciach som kázal na jednom sobaši, hej. No a prišli sme po polnoci, neviem, po druhej, a išiel som si umyť zuby, ale nebolo to ľahké, hej, už telo už bolo vypnuté, akoby, ale ešte rozhodnutie pomohlo. No, ale poznáte to, hej, keď je človek unavený, tak, alebo nejak proste sa mu nechce, no, tak podobne to môže byť aj v duchovnom živote, že keď si unavený, vyčerpaný, preťažený, tak sa ti nechce umývať svoju dušu poslušnosťou pravde. Aby si prijal pravdu, aby si žil podľa pravdy, aby si rozmýšľal podľa pravdy, aby si hovoril podľa pravdy, aby si prispôsobil svoju dušu pravde. No a Peter dáva dôraz na takéto posvetenie. Nielen Peter, ale cez neho Svätý Duch, pretože Boh je stále verný sudca. Pretože Boh nie je vybračom osôb a pretože Boh chce, aby sme boli posvetení. V každom čase. Nielen vtedy, keď je to ľahké, ale aj vtedy, keď je to ťažké, ba aj vtedy, keď je to ťažké. Nech nám Boh dá všetky milosť, nás chráni od zlých vecí, ale tak to je. Takže budeme hovoriť o tom, že potrebujeme očistiť svoje duše, lebo sme draho vykúpení, čítali sme. Sme draho vykúpení, máme Otca, ktorého vzývame, Boha Stvoriteľa, patríme Bohu a Pán chce, aby sme mali nepokryteckú lásku medzi nami, aby sme boli schopní sa milovať, aby sme boli podobní jemu, tak potrebujeme očisťovať, umývať svoje duše poslušnosťou pravde. Takže nech nám Boh všetkým dá milosť, aby sme tomu čo najviac rozumeli a pravdu prijímali do svojho života. Niekedy je to zápas, ako sme povedali, no ale práve preto o tom potrebujeme hovoriť. Takže pozrieme sa teraz na známy text, list Rímskym, 12. kapitola, prvé 2 verše. Dobre? Pripomenieme si niečo ešte konkrétnejšie o očisťovaní duše, o pokáni, o umývaní duše. Rímanom 12. kapitola, prvé 2 verše. Kľudne, keď máte niektoré, čítajte, prosím, prvé 2 verše. Napomínam vás teda, bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje tela ako živú, svätú, Bohu príjemnú obeť, ako vašu duchovnú službu Bohu. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovením zmýšľania, aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia vôľa, čo je dobré, čo mu je príjemné, čo je dokonalé. To bol asi ekumenický preklad, predpokladám, Danka, nie? Áno, ekumenický. Ale tie ostatné preklady v podstate je to veľmi podobne vyjadrené slovenskými slovami. No, každopádne vidíme tu, že tie myšlienky korešpondujú s dušou, hovoria k duši. Svätý Duch hovorí k duši. No a hovorili sme, že potrebujeme očistiť svoju dušu v grečtine psyche, v hebrečtine nefeš. Hej? To znamená, že potrebujem očistiť svoju dušu. Do tej duše, kedysi sme hovorili, že niečo patrí. Pamätáte sa tie 3 časti, 3 v jednom. Čo tam môžeme tak priradiť v tej duši? No povedzte niekto. Myseľ, vôľa, emócie. Tak. Myseľ, vôľa, emócie alebo pocity, rozum, to znamená myseľ, vôľa, rozhodovanie sa a pocity, emócie. To patrí do duše. Všimnime si, že Pavol apoštol a Svätý Duch cez neho apeluje na dušu. To znamená, má to niečo do činenia s vôľou, nie? To je napísané, že povzbudzujem vás, bratia, aby ste vydávali svoje tela, aby ste prinášali svoje tela, aby ste to dávali Bohu ako živú, svätú, príjemnú obetu. To znamená, že to ide o rozhodnutie. No a ďalej, nepripodobnite sa tomuto svetu, ale premente sa obnovením myslenia, zmýšľania, aby ste vedeli rozoznávať Božiu vôľu. Takže myšlienky. A to má dočinenia aj s pocitmi, pretože keď máme vydávať svoje tela Bohu ako obetu, tak to niekedy bojuje s dušou, respektíve s emóciami. Človek musí bojovať, nie? Podobne ako keď sa máš umyť, lebo si unavený a už sa ti nechce, alebo dieťaťu, hej. No ale vieš, že je to potrebné, tak preto sa pôjdeš umyť, hej. Možno niekto nezvládne to a jednoducho tie pocity a pritom aj myšlienky sú silné a nedokáže to. No, každopádne tu ide o očistenie duše.
aby sme si očistili dušu poslušnosťou pravde, aby sme boli poslušní pravde. To znamená, aby sme vydávali svoje telá, aj svoje mysle, seba samých, svoju dušu, tu písmo hovorí, hej, Pánovi, aby sme sa nepripodobňovali tomuto svetu, ale premenili sa obnovením myslenia. Hej, to je to pokánie, aby sme očistili svoje duše. Odovzdáme sa Bohu. Telesne, duševne, pretože to je duchovné. Odovzdať sa Bohu celé. Celé je to duchovné. To znamená, je to podľa vôle Božej, podľa vôle Svätého Ducha. A tak očistujeme svoju dušu, keď sa mu vydávame. Keď sa vydávame jeho pravde. Keď sa vydávame poslušnosť, keď sa rozhodujeme byť poslušní pravde, v tom, že budeme so svojím telom narábať podľa Božej vôle, tu je napísané, že Pane, moje telo dnes nech žehná ľudí, nech pomáha ľuďom, nech nerobí nič zlé. Aj moje ústa, aj moje ruky, aj moje nohy, aj moja hlava, všetky moje zmysly. Moje myšlienky, Pane, tu vlastne píše Pavol, nech moje a tvoje myšlienky sú v zhode s Božou vôľou, nech sú premieňané obnovením myslenia. Nechcem rozmýšľať ako tí, ktorí nepoznajú Boha. Nechcem mať svetské myslenie, ale Božie myslenie. Vydávam sa Pánovi a tak očistujem svoju dušu poslušnosťou pravde, že to robím. Tak skúmajme sami seba, či stojíme vo viere, ako hovorí 13. kapitola 2. listu Korinským, či to tak robíme. A to aj keď je niekedy ťažko, keď je človek unavený, tak potrebuje očistiť svoju dušu poslušnosťou pravde, podobne ako vo fyzickom svete, aj keď si unavený, aj keď si vyčerpaný, aj keď sa ti nechce z rôznych dôvodov, niekto je smutný, niekto je nešťastný, nechce sa mu umývať, ale potrebuješ sa očistiť, pretože ak budeš nečistený, tak budeš od Boha vzdialený a tam môžu prichádzať rôzne problémy kvôli tomu. Tak sa ešte pozrieme na jeden biblický text, ktorý hovorí o očisťovaní duše. Pozrieme sa konkrétne do listu Kolosenským, do 3. kapitoly na niekoľko veršov. Hej. Že máme očisťovať svoju dušu poslušnosťou pravde. Teda 3. kapitola listu Kolosenským. Mohli by sme čítať prvých 9 veršov. Hej? Prvých 9 veršov, ak môžete niekto, tak čítajte, prosím. Ak ste teda boli spolu s Kristom vzkriesení, hľadajte to, čo je hore, kde Kristus sedí po pravici Boha. Myslíte na to, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Lebo ste umreli a váš život je ukrytý s Kristom v Bohu. Keď sa zjaví Kristus, váš život, vtedy sa aj vy spolu s ním zjavíte v sláve. Umrtvujte teda to, čo je vo vašich údoch pozemské. Smilstvo, nečistotu, vášeň, zlú žiadostivosť a lakomstvo, ktoré je modloslužbou. Pre tieto veci prichádza Boží hnev na neposlušných synov. Kedysi ste v tom aj vy chodili a žili. Teraz však aj vy odložte všetko. Hnev, vášnivosť, zlobu, rúhanie, oplzlé reči zo svojich úst. Nelúhajte si navzájom, keď ste už vyzliekli starého človeka s jeho skutkami. Dobre, čiže aj takto, konkrétne poslušnosťou tejto pravde očistujeme svoje duše. Poslušnosťou pravde, teda máme hľadať veci, ktoré sú hore, tam, kde sedí Kristus po pravici Boha. Nie to, čo je na zemi, ale to, čo je hore. Potrebujeme na to aj myslieť, premeniť svoje myslenie, rozmýšľať nad tým, čo je hore. Nad Bohom, nad Božím kráľovstvom, do ktorého patríme. Nad tým, že cestujeme do Božieho kráľovstva. Ďalej máme umrtvovať svoje údy, hej, a umrtvovať tie zlé veci, ktoré by chcel diabol, aby postávali v živote aj veriacich ľudí. A tak očistiť svoju dušu poslušnosťou pravde. Či sú tu tie hriechy, ako je smilstvo, nečistota, vášeň, žiadostivosť, lakomstvo, modloslužba, alebo zlosť, hnev, rúhanie, zloba, necudné reči, klamstvo.
pretože sme vyzliekli starého človeka a ďalej 10. verš hovorí, obliekli si nového, ktorý sa obnovuje, aby nadobudol poznanie podľa obrazu toho, ktorý ho stvoril. Takže poznáme ten zápas, bratia a sestry. Poznáme ten zápas, že to nie je len tak, to umývanie duše, ale že to je zápas. Až príliš dobre to poznáme. Áno. Áno, áno. No a naozaj to tak stále bolo. Bol jeden taký spôsob, ako sa ľudia približovali k Bohu a volali na Neho, aby Boh urobil zmeny v prospech národa, v prospech národov, v prospech pokolení, v prospech pokolení, budúcnosti. A hovorilo sa tomu aj ponižovanie duše pred Pánom. Ponižovanie duše pred Pánom. Viete, o čom hovorím? Ponižovanie duše pred Pánom. Čo to je? O pôste. O pôste, presne tak. To znamená, že Izajáš 58. kapitola o tom hovorí, že pôst je ako ponižovanie svojej duše pred Pánom. To znamená, že tie myšlienky, pocity, ktoré by chceli kričať a dožadovať sa a protestovať, hovoriť zlé, rozhodovať sa zlé, tak my ponížime pred Bohom. Ponižujeme svoju dušu pred Bohom v pôste. Kedy sa zriekame niektorých vecí, oddelujeme sa pre Neho viac, aby sme mali viac času na Neho, preto sa zriekame niektorých vecí ako jedlo, pitie a podobne, ale sústredíme sa na modlitbu a na službu Božiemu kráľovstvu, lebo ponižujeme svoje duše pred Pánom, aby náš hlas bolo počuť hore u Boha. A aby On vyslyšal naše modlitby, aby sme videli, že Božia moc príde a rozhodne v náš prospech. Tak viete príklad, nejaký biblický príklad, ale určite viete. Spomeňte prosím nejaký biblický príklad, kedy cez pôst prišla zmena, prišlo nejaké víťazstvo, Boží prielom, požehnanie na národ, na národy, na jednotlivcov. Kde to vidíte napríklad? Ester, napríklad Ester, Ester. alebo Danielovi. Danielovi. No a čo sa tam stalo v Ester napríklad? V krátkosti. Tak oni chceli vyvraždiť židovský národ a Mordochaj vlastne požiadal Ester, aby šla za kráľom, lenže ona za kráľom nemohla len tak prísť. Jej vlastne išlo o život. No a on teda vystrel potom nakoniec to žezlo voči nej, takže mohla predstúpiť pred kráľa, nebola zavraždená. A vlastne ona potom žiadala za svoj národ, aby bol zachránený. Ako tam, to bolo na dlhšie. Áno. A predtým, než išla za A kráľom, vlastne židovský národ bol zachránený. a predtým, než išla za kráľom, tak Tak viedla vlastne celý, sa za ňu postili 3 dní. áno, celý židovský národ však. Takže tu vidíme, že Boh zachránil celý národ cez pôst. Ešte niekde vidíme, že sa niečo stalo cez pôst, nejaká záchrana, že ľudia ponižovali svoju dušu pred Pánom. Kde ešte? Daniela spomínala, nie, Miška? U Daniela, tuším 10. alebo 11. kapitola je napísané 21 dní. Sa modlil, postil a potom prišla odpoveď Pána. Áno, 10. kapitola. A ešte Boh aj rozhodol, že jedno mesto bude vyhladené, jeden evangelista, ktorému sa tam nechcelo ísť, tak vyhlasoval, nie, že viete kde, nie? Jonáš, no. Tak ktoré to bolo mesto? Ninive. Neviem, a on čo vyhlasoval? Pamätáte si? No 40 dní a nie bude vyvrátené. No. A bol vyhlásený pôst na celý ten národ, dokonca na dobytok, hej, na zver, ktorý mal, tak potrebovali sa teda byť akoby v pôste, hej. A Boh vypočul tú modlitbu a prišla zmena. Lebo v pôste človek ponižuje svoju dušu pred Pánom. Takže tým len chcem, akoby, alebo nie, že chcem, ale vnímal som, že by sme mali dnes dať dôraz na to a pozbudiť sa navzájom k tomu, aby sme videli, že potrebujeme očisťovať svoje duše poslušnosťou pravde. Prečo? Aby prišli Božie zmeny, Božie víťazstva, Božie požehnania, Božie uzdravenia. To všetko dobré, čo vidíme aj v písme, že cez pôst, cez ponižovanie duše, cez očisťovanie svojej duše pred Pánom prichádza na Boží ľud. A na to dával dôraz aj Peter, ktorý mal tú
tú službu dokázanú v tých rôznych podobách, ako sme už v úvode spomínali, kedy Boh mocne konal cez život Petra. Ale on sám rozumel tomu, že je dôležité ponižovať svoju dušu pred Pánom, očisťovať svoju dušu. My nehovoríme o tom, že nehovoríme o tom ubíjať sa, alebo byť, ubližovať samému sebe. Nehovorím o tom, nehovorím o stoickom postoji, tí, ktorí boli na Areopagu v 17. kapitole, tí múdrci v 17. kapitole Skutkov apoštolov. Nehovorím o tom, ale hovorím o nejakom asketickom nastavení, nehovorím o tom, ale hovorím o biblickom očisťovaní svojej duše pred Pánom, lebo do tej duše sa mnohokrát všeličo zlé snaží dostať. Napríklad neposlušnosť, zbúra, nespokojnosť, nevďačnosť, porovnávanie sa, pýcha a všeličo zlé. Ale biblickí písatelia o tom vedeli, že to bolo dôležité. Takže 58. kapitola Izaiáša krásne rozpisuje o tom, aké je dôležité byť takto nastavený. A ten pôst k tomu veľmi pomáha. A že Boh potom, dnes to nebudeme čítať, ale čo všetko prisľubuje, uzdravenie, požehnanie, zabezpečenie, rozkoš v Hospodinovi, požehnanie budúcich generácií, to všetko, keď ľudia očistia svoje duše poslušnosťou pravde od zlých vecí, umyjú svoju dušu. Na záver sa na chvíľočku pozrieme do knihy, teda do jedného žalmu, jedného písateľa biblického, ktorý utišoval svoju dušu v Bohu. Možno niektorí viete, ktorý chcem žalm prečítať. 139? Nie 130, alebo možno 139? Nie, 103 možno, nie? 103 je tiež taký utišujúci. Určite, ale budeme čítať 131. žalm. 131. Tak prečítajme prosím na záver 131. žalm. Kľudne, keď máte otvorené, čítajte. Hospodine, nepozdvihlo sa moje srdce, ani sa nepovýšili moje oči, ako ani nejdem za veľkými vecami a nemožnými pre mňa. Ale isté, že som upokojoval a tíšil svoju dušu, ako odlúčené dieťa pri jeho matke, ako odlúčené dieťa je u mňa moja duša. Izraelu, čakaj na Hospodina od tohoto času až na veky. Amen. Takže, bratia a sestry, môžem povedať, že každé ráno sa o toto snažím, lebo si uvedomujem, ako je to dôležité. Utišiť svoju dušu pred Bohom a nie ísť za nejakými veľkými vecami vtedy, ale k Hospodinovi, ktorý dokáže očistiť dušu od mnohého zlého, od utrpenia, od trápenia, od zlých myšlienok, od zlých pocitov. A to potrebujeme. Potrebujeme takto byť nastavené ako aj Dávid. Utišil svoju dušu pri Hospodinovi, aby sa stíšila, aby sa ponížila pred Pánom, aby sa očistila cez poslušnosť pravde. Tak budeme sa za to modliť, aby sme to mohli tak prežívať, aby sme prežívali to, čo aj Dávid, že ako odlúčené dieťa, keď sa vráti k matke, sa úplne upokojí. Teraz to Lidka pozná, pretože má malého Natánka, ja som s tým dnes telefonoval, takže viem, čo mi hovorila, že malé Natánko sa upokojí, keď ho vezme k sebe. No tak podobne aj my u Boha sa potrebujeme utíšiť. A to cez očistenie duše poslušnosťou pravde. Cez to, že ponížime tie emócie, vôľu a myšlienky pred Bohom a očistíme ich do Božej pravdy. Príjmeme Božiu pravdu, rozhodneme sa rozmýšľať, konať, očakávať podľa Božej vôle, aj cítiť podľa Božej vôle, aby sme si utišili duše Pánovi. Tak budeme to teraz robiť, hej, bratia a sestry, môžeme sa modliť.